Naším ďalším dnešným hosťom je naša šarmantná kolegyňa z divadla Andreja Bagara z Nitry, Daniela Kufelová. Dobrý večer. Dobrý večer. No Hafi, skôr ako sa obrátim na Danielu, ja som počúval ten tvoj spev teraz v Mamzelný tuš a môžem ti zodpovedne povedať s čistým svedomím, že tak, ako si to ty zaspieval, to by nezaspieval ani majster Karel Gott. Spoľahlivo. Daniela, kedy ste sa prvýkrát stretli s Hafim a ako to prebiehalo? S Hafim? Tak, s Leopoldom. My sme sa s Hafim vlastne stretli už hádam v prenatálnom veku. Pretože naozaj je to pravda. Hafi ma poznal, pretože poznal veľmi dobre mojich rodičov. Boli kolegami spoločnými hereckými v dedinskom divadle. Potom spoločne prešli do Krajového divadla v Trnave však. A boli susedia. Bývali v jednom dome. A keďže moja mamina bola takisto priateľka s Hafiho manželkou, tak sa navštevovali, Hafi chodieval k nám a podobne. No a jedného toho osudného dňa, keď som sa narodila ja, tak tiež moja mamina bola zrovna na návšteve u Haverlovcov a šili záclony. Mm-hmm. A bolo strašne veľa hodín a vtedy mali také tie šiace stroje, čo tak klepocú a búchali. Proste bolo už nejak okolo polnoci, tak susedia, ktorí bývali pod nimi, tak s takou metlou búchali, že proste už by mohli prestať, že už je veľa hodín. Tak samozrejme sa rozlúčili, tak mamička odišla domov. No ale bohužiaľ to na ňu prišlo. Takže zobudila otca a išli, že ideme do pôrodnice. A keďže v tom čase, vlastne to bol taký herecký vchod, tam divadelnický vchod, tam bývali herci, bývali tam garderobierky a podobne. A počuli zrovna, že niekto štartuje, zúfalo sa snaží štartovať Trabanta. Ja to viem, ja to všetko viem. Ja som sa narodila, len otec stihol zrovna iba tašky doniesť a už som bola na svete. A ozvalo sa také, že no márnosť. Moja mama mala veľmi taký krásny, hlboký alt, má doteraz. A otec tak zostal prekvapený a už ma sestrička niesla. A hovorí, no, máte dcéru. Keďže môj otec mal už dve dcery doma, tak ma zobral a povedal, že no viete, ale iba kráľ má tri dcery a ty si ma vlastne urobila kráľom. Takže vítaj, princezna. A sestrička sa nahnevala, zobrala ma a povedala, poď ty nepodarený chlapec. Takže tým som chcela len povedať, že možno keby tie záclony šili dlhšie, tak možno sa narodím práve u Haverlovcu. Potom sa to dá pochopiť, keď Hafi niekde povedal, že videl váš nahý zadoček, tak to vtedy. Áno, asi áno. A potom ma videl zhodou okolností. Aj predoček, aj zadoček, aj nôžky. To už našťastie neviem, lebo by som sa hambila. Na bábetkách miluje nôžky. Ale on ich videl potom po rokoch, keď sme sa stretli ako kolegovia už na javisku. Tak tiež som mala zhodou okolností vždy spodné prádlo na sebe. A bolo to trikrát a zhodou okolností v muzikáloch. Keď tvrdí, že nerád spieva, spieva veľmi pekne a ľudí jeho hlas vždycky zaujal a spev, takže aj tam sme sa stretli. Ja mám také nešťastie, že musím s takými krásnymi ženami hrať, ako je Žovka, ako je Danka. No, človek sa ťažko ovláda. To je moje nešťastie, ja som vlastne celý život zaľúbený. To sa nedá opomenúť takú kolegyňku, takú herečku, ako je Danka. Keď sedíte v hľadisku, povedzme, s takým režisérom, ako je Bednárik, a on sa tak vyžíva, on to všetko tak naplno prežíva, a ja vedľa neho sedím ako herec, čo tiež pozerám, ako kolegovia hrajú, a on tak do mňa džukne a hovorí, Hafi, pozrieš sa, tá Danka, to je úžasné, to je baba, to je krása, to je nádhera, to je dokonalosť. Tak musí súhlasiť. To neklamem, to skutočne na Zorobovi tak bolo. Aj ďakujem. Na Šangalovi, ano. Tak toto bolo. Aj keď si na Šangalovi spievala iba no, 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 no. Ale ja som spievala na Šangalovi aj Šalamúnovú pieseň Piesni. A to by som chcela povedať, že Hafi je stelesnením pre mňa istoty na javisku. On vás nikdy nezradí a dámy pri vyzliekaní už vôbec nie. Naopak pomáha, veľmi pomáha. To je obetavosť toto. To je obetavosť.
Veľmi, a mne sa dokonca... Dokonca sa mi stalo taká, ale to chápem, taký, chápem taká, to. Taká zvláštna situácia, že zrovna pri tom spievaní piesni, Šalamúnovej pieseň piesni, tak tam sme mali tak narežírované, že Hafi hrá v tom predstavení Pána Boha, stvoriteľa sveta a tak ako pouča takou svojou životnou múdrosťou každého a každému pomáha. A pomohol aj mne, pretože ja tam počas toho duetu, čo spievam so Šangalom, kedy ho mám svojím spôsobom zvádzať, tak mám tak pripravený kostým, že tak pomaličky, nenápadne, ako počas toho spievania to tak odhadzujem a Hafi to tak nenápadne vždycky tak berie a tak mi to postupne a zostanem v tom spodnom prádle. Ale počas toho spievam. A ja mám vždycky nachystanú tú sukňu tak, aby som si ju tak nenápadne, aby sa tak ladne zošuchla dole. Aby to tak všetko tak hladko plynulo. A stalo sa mi, že som si to nejak nevypočítala a zauzlovala sa mi tá sukňa. Proste sa mi tam spravil veľký úzol. A teraz ja som spievala, som to chcela strhnúť, nešlo to. A teraz to bolo také nepríjemné, že som to začala tak ako mykať. A Hafi ako stvoriteľ sveta to urobil výborne, ani trochu nezaváhal, chladnokrvne tú sukňu roztrhol. A tá sukňa sa mi spadla a vlastne doprial našej láske. Inak za dosť. Takže mi pomohol. Keby ste mali ešte charakterizovať partnerstvo Hafiho, čo by ste povedali stručne, alebo čo je najdôležitejšie pri Hafim? Človečina. Človečina. Jednoznačne. Nemá prázdne oči, ja nenávidím prázdne oči na javisku, ja aj mladých kolegov za to buzerujem, nemajú ma možno preto radi, ale ja mám rada, že keď je na javisku, keď vzniká dialog, a keď tá iskra preskočí a pri ňom vždy preskočí. To je taká rozprávka. Mamo, človečina smrdí. To je iná človečina. Ale vzácna. Daniela, ďakujem vám, že ste prijali naše pozvanie. A prajem vám ešte pekné stretnutie s Hafim a s inými dobrými partnermi. Všetko dobré vám. Dovidenia. Dovidenia.